Mačka odolná voči severskej zime, ktorá sa spomína už v dávnych škandinávskych legendách. Rada sa hrá, miluje spoločnosť svojho pána, ale i štvorno a jeho parťáka. Poďme sa dozvedieť viac o norskej lesnej mačke. Norská lesná mačka pochádza zo Škandinávie a je jedna z mála plemien, ktoré nevyšľachtil človek, ale vyvinula sa prirodzene, prispôsobiac sa miestnym podmienkam. Existujú dve teórie o jej predkoch. Jedna hovorí o námorníkoch, ktorí chovali perské mačky a tak sa k miestnym mačkám dostal dlhosrstý gén. Druhá hovorí o prirodzenej mutácii škandinávskych mačiek. V ich rodnej krajine sa týmto mačkám hovorilo skokkat a môžeme sa s ňou stretnúť aj v niekoľkých severských legendách. Boli považované za obyčajné mačky, ktoré lovili myši na farmách či túlali sa. O ich systematický chov začal záujem v 30. rokoch minulého storočia, kedy bola v Osle po prvýkrát vystavená táto mačka. I keď druhá svetová vojna tento záujem prerušila, v 70. rokoch sa s chovom pokračovalo a v roku 1975 boli ako plemeno uznané organizáciou FIFA. V súčasnosti si norská lesná mačka našla množstvo priaznivcov aj mimo Škandinávie. Za týmito mačkami sme sa vybrali do chovateľskej stanice Thor Diamond SK. Takže vítajte u nás. Volám sa Anka Vanatová a som majiteľka chovnej stanice Thor Diamond SK. Sídlime v Košiciach a fungujeme kvázi od roku 2015. Prečo norka? Ja som bývalý kinológ a psíčkár. A skôr som sa predtým venovala chovu psov, ale dostala som príležitosť na socializáciu v savanách mačky a servala stepného. A vlastne s nimi, keď som trávila čas, odchádzala som od nich strašne pozitívnou energiou. Tak som začala pozerať, že tým, že som zaťažená na veľké plemená, tak som si pozrela tie väčšie a rozhodovala som sa medzi maňkou a norkou. Tak som sa presunula k norkám. A tie ma uchvatili aj kvôli tomu, že keď som si konečne našla moju vysnívanú norku, tak som si povedala áno, jak sa hovorí, že tadiaľ vedie cesta. Norka je druhé najväčšie plemeno domácej mačky. Mne sa norky páčia aj tým, že sú rôznorodé. To znamená, že dokážeme mať aj tie väčšie kusy. Kocúry dokážu mať aj 10-11 kg. U mačiek je to do tých 7-8 kg, pri tých väčších, tých dlhších plemenách. Ináč štandard ako u norky je kocúr takých tých 5-6 kg a mačka 4 až 6. Norka má dlhé, stabilné, silné telo. Tie zadné nohy sú trošku dlhšie. Najviac, čo sa mi vlastne na tých norkách páči, že vlastne majú ozaj ten trojuholníkový tvár lebky. A krásne sa to doplňa s tými ušami, čiže vlastne tie uši, keď sú správne umiestnené na tej hlave, ako majú byť, a sú vlastne tiež také malé trojuholníky a hore majú také štetinky a z uší im ide tá dlhá srst, proste to je, by som povedala, nemôžete to nemilovať. Tie mandlové oči mali by byť akože väčšie oči do šikma. Norka má polodlhú srst, mala by mať zemité farby. Čiže modrú, červenú, čiernu. Biela by mala byť, sa považuje iba ako za znaky. Sú 3 kresby, ktoré sú vlastne priateľné a v podstate ani nie sú iné u noriek a to sú vlastne bodkované, tigrované a bramorované. No a čo ešte takto mám akože rada sú vlastne korytnačinové mačky. Norky majú dlhé huňaté chvosty, ale všetko je prispôsobené k srsti. Dĺžka chvosta má byť minimálne po lopatky, ideálne po krk. Norskú lesnú by som zaradila medzi mačky, ktoré sú kľudné. Veľmi dobre vedia, kto je ich človek. Norka akceptuje celý gang, celú rodinu. Keď ten jej človek nie je doma, tak ide sa pomojkať aj s inými členmi rodiny, ale ako náhle príde jej človek domov, na všetkých ostatných kašle a ide iba za tým svojím človekom. Norská lesná je pre ľudí, ktorí doslova musia mať vzťah k tomu zvieraťu, respektíve k mačke. Musia to byť ľudia, ktorí vlastne oni aj chcú, aby tá mačka ich nasledovala.
aby im robila spoločnosť. Norka nie je síce z tých mačiek, ktoré by chceli byť na rukách, to nie, ale chcú byť blízko človeka, keď niečo robí. Norka nevie byť sama. Hej, to znamená, že nový majiteľ, keď si chce akože kúpiť norku, tak vlastne norka je šťastná, keď má parťaka, štvornohého. Nemajú problémy s psami, len ten pes musí akceptovať mačky. To druhé zviera, keď sa správa normálne a k mačke, tak mačka, vlastne norka úplne pozitívne reaguje. A čo sa týka detí, oni strašne veľa ako vydržia, aj čo sa týka malých detí, zvlášť keď je to už také trošku uvedomelejšie dieťa, ktoré vlastne od začiatku vediete k tomu, že je to zvieratko, že ako sa má k nemu správať, ale vydržia ten tlak od dieťaťa, že napríklad zaťahne za chvost, za ucho, za srsť. A keď sa to norke nepáči, odíde preč. Čo sa týka starostlivosti o srsť, tak vlastne, keď je dobrá srsť, že není mastná a má kvalitnú podsadu, tak vlastne stačí raz za týždeň ju prečesať. Pri jemnejšej srsti sa vieme stretnúť s dredmi, ktoré sa väčšinou tvoria buď za ušami, pod pazuchami, v trieslách. Čo sa týka pazúrikov, tak svojho času som strihala aj ja, ale už asi 2,5 roka nestriham z toho dôvodu, že začali sa im štiepiť tie pazúriky. Čo sa týka stravy a prídavných doplnkov do stravy, tak budem hovoriť iba o mojich mačkách z toho dôvodu, že každý chovateľ si to robí po svojom. To znamená, že moje mačky majú mix granúl. Čo sa týka mokrej stravy, kapsičiek a tých konzerv, tak preferujeme trošičku ako viac mäsové, ale čo sa týka srsti, aby sme ju udržali nie až tak mastnú, tak mali by mať aspoň raz do týždňa rybaciu konzervu. Na imunitu im dávam dračiu krv a strašne dôležitý je taurín. Ja to dávam aj ako v rámci prevencie. No a je tam vlastne aj raz za týždeň dostanú extra vápnik. Tým, že norka je prírodné plemeno, tak sa považuje za zdravé plemeno. Avšak testujeme pravidelne každého chovného jedinca. Je to vlastne na genotyp GSD4. Je to porucha, ktorá, poviem to v skratke, zabíja mačiatka. Ale čo vieme, tak vlastne populácia tam je chorých zvierat asi 4% a je to väčšinou v Norsku. Takže inak je to zdravé plemeno a samozrejme môže ho postihnúť úplne bežné ochorenia ako iné mačky. Thor Diamond odchováva iba z Pepe, iba s preukazom pôvodu. Čiže ja keď chcem niekomu ukázať, že sa starám o tie mačky tak, jak treba a proste v podstate ja to beriem tak, že to Pepečko je záruka kvality a zdravia. Ten chovateľ trošku si aj zakladá na tom, aby tie zvieratá mal zdravé a aby aj produkoval mačatá zdravé. Proste jednoducho povedané, že bezpapierové mačky nedostávajú takú starostlivosť ako v chovnej stanici. My ako chovatelia to väčšinou robíme preto, lebo to milujeme. No je to určite mačka pre rodiny s deťmi, rodiny so zvieratami. Norku by som určite nedoporučovala niekomu, kto nebude mať na ňu čas. Ja si myslím, že človek, ktorý má rád mačky, ktorý ich doslova miluje, tak tých 15-20 minút si nájde. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.